Dobre. New story. I just do practice until the can barely see... Ok, to zigam. Tak to mi je dobre. Hráme. I once had it all. My palate was sated. Nostrils stimulated. Standing venerated. And one day, you took everything away but shame and pain. Už nepočujem ti nič, kto prišiel. Nezdravím, neviem, kto prišiel. I'm still not sure what game you're playing. But I'm back. Jo. Čo si ready na zajtrajšie 2 matematiky? Tak? Hej. A ešte štvrtok 2 matematiky. Dúfam, že to ešte z toho minulého týždňa. Má to nejaký copyright songy, či keď to chcem dať na YouTube potom? Prepači, Dejvo si doma počkal. Čo robí teraz? Neviem. Ja to som. Si tu, hej, čau. Čau. Dobre, že sa Dejvo nepozdraviť, tak by sme... Ahoj. Poďal som postavil na jedne uvidíme. Mal som aj klasické do deň. Hej. Čakám sa tam sportovať si opídu. I'm taking také what's mine. teraz, že úplne perfektujem môj build počítačový. 10 rokov skôr. Chapter 1. Že by fakt tam nebolo nič zlé. To sa nudím. Robím to dosť 3 hodiny v kuse už. Jaj. Čo je? Dobre, treba. Filmajská cena. Treba sa nudiť, no. A ja si pamätám, že tu mi napísalo, že či to chcem hrať tak, že ma zabije dačo, alebo nie. Myslím, že je to také tu bolo dačo. Sa mi páči, jak Maťo v puse hrať CS-ko, kámo. Nie, že už by dal voľko, také ti Gameplay. v puse. No save mo to, nie ono? Damn, save mo prvé, enemies to kill you. Mám to vypnúť? Alebo nechať? Ivo? Davičula. Haló? Nie, ten borec, kámo, neviem čo robí. Ja tu som. Fóda. Povedz. Bože, Dejvo. Co sa povedal? ozvi niekoho Čo si Nebolo odpovedal? čo. Tak ty víš, neviem, hlas alebo dačo, bez mikrofón ti nesníma. No hlavne to som tu, čo chceš? English. Mám takú issue. Stiahne Mám- Linux no, a hej. ešte bude Ultimate PC build. Vypni to, OK. Mám takú dilemu. Mám tu... Teraz... Lebo teraz neviem, no. Hej, Ten, že keď máme to, čo sa zabíja a poviem celú hru od znova. Počkej, sekundu. Asi Vieš. vyrušujem, tak idem, počkej, na chvíľu. Nevadí. Ja to budem hrať takto, lebo ja sebe verím, že to proste prejdem bez smrti. Hej. No chance, no mercie, nemá komu, oni sa budú bedieť mňa, nie ja ich. No. It made me think of your poem. Congratulations. Halftačiky tam sú. Máme zapaľovač, dobre. Let's go. Fotografy. Dick. Chanelko. Akože tam píše, ak na to klikneš. Ne, to mi píše, že to mi resetne od posledného saveu. A ináč tam mi napíše, že keď mám save mod, takže ma nemáci nezabijú. Myslím, že to tak je napísané. A keď na to kliknem, change reset the game for the last checkpoint. The current progress will be lost. Do you wish to continue? Napísa. Ďakujem, Tomáš. Vy sa mňa staráš. Na zdravie. Čiže píte vodu v týchto horúčavách. Vibration, kamo to nebude vibrovať myška? Idem preč. A to nič také, nič by som zobral. Čiže musíte proste ešte si ako zvyknúť, že to bude long play. To bude troška hard.
Ježiš, jak fazma to je. Dobre, to je koniec. Questy mám tak, je napísané? Keď sme už mohli, ja túto fázmu nehovorím nič. Ideme tu. Tu sedí svetlo. Pičus. Look, I'm aware of the rat's presence, okay? But nothing can be done about it. They've been on this island as long as anyone can remember. It's in our best interest to leave them be. Kde sa to poje zahrať? No. Že Tomáš aj nebude v pohode. Prečo Tomáš si proste nechceš užiť gameplay, kamo? Vieš. Ja ešte to kvôli tebe dostajem infarkt. Čiže treba sa dožak strana bude, keď skodrujem panty v sanke, keď chceš. Aha, listok. Dear, congratulations once again on Skажи, winning який our плач. competition. Let us repeat, your submission astonished us, and we are... Dobre. Ticho buď. Ja to si bol hrať. The offer... Dobre, kamo, staré novinky, kamo, nový čas, kamo, chápeš? Ešte z minulého roka to mi je načo. Čiže tu som bol. Tu som nebol v tejto časti. Na to, že ak bude bitka. Whole lighthouse is at your disposal. My Požiadam za ass. ženu. Wow. Hello, mister? Hello? I received the word that you came to the lighthouse. You find everything to your liking. Well, that was fast. Yeah, I'm here. I'm very pleased to hear it. Now, are you writing? What? You must understand, Mrs. It is imperative that you start your work as soon as possible. I will remind you that you signed a contract. Now, it is very Jaký specific kontrakt som on the podpísal? timeline. I would advise you abide by it. Goodbye. Now that was a conversation I was too sober for. Kamo, to je dopisy, kamo, to je strašné, ale zoberiem, keby to naozaj čo robilo. I'm an adult, Mama. Uj, uj. Our sources say 400... Si spisovateľka. Jaj. A ešte povieš, že potom Alan budem Wake písať referencia. horor, dejaký, a sa tam portnem. Jak Alan Wake. Najlepšia hororová príbehová hra, ktorú som mal. Najlepšia hororová príbehová hra je Outlast a vždy ostane pre mňa Outlast, kamo. No to pre mňa nie, už som ho nehral a nehrať v živote nechcem. Za mňa najlepšia príbehová hororová hra Outlast. Nie. Jak Outlast, že tam si trháš pred monstrami, ktorými sa moje brániť. No ale ty si aký by reporter, myslím. Hej. Idem písať? Môžem písať. Píči, to je... Teraz. Today, A tam je I'm voda. gonna show you... Ty kokot! To hra proste utrpí omecované. Taký pík, rýchly. A sa na druhá strana. Ty, jak na to skočí, kamo, ti hovorím, že monitor rozbijem. Okay, pohoda. Je tam dačo!
To nebolo otvorené. Do piči. Či this is nicht good. A ešte som aj kamo čierny. Ajajaj, boli prebliky, boli prebliky. Kamo, ja som fetujem, kamo, v tej hre, ti hovorím. Prečo každý proste, v každej hre, ktorú hrám hororovú, fetuje? Ja vidím a ti hovorím, že ťa má vkusiť. Do karku. A? Might as well make some good use of the phone while I'm here. Nebude ti. Dobre, už mi daj písať. Kde je proste quest? Bože, nezačnem kamo hry, jak toto neuveriteľný, kamo. Že asi si dohral, jak vidím. Myslím, že ja som, no. Že tak vidím. Ja som hovoril, že ty sráčka. Keď ako zavolám. A? Ok, voláme. Hello? I see the point. Hi, darling. I'm calling to let you know I'm here. Can you believe the agency already called to see if I was working? That's Kedy insane. Kajetanko, heli Did you at sa, least ty have musíš time to kamo settle in a zisťovať bit? sám, že čo máš robiť. How's the lighthouse? To som zvyknutý, kamo, z Visage aj Spooky? z Madison. Haunted? All of these things. I was just looking around and it's certainly something. Povedala, že telefon. How are you? Do the meds work? Don't you worry about me, Mama. This is your time to do your work. To live your life. Well, maybe you're right. I should probably get to it then. Ty, štetka, Hi, son. Love si you. Frandra, aj tvoja Let matka me bola do, Frandra. Mama. Aj Ale jej poviem, že to bol matka. A misky. tvoj otec šliapal chodník pri benzínke, pretože aj on bol štetka. Za čo? Je čo? Naučíš za čo, ďakujem. Ja za blurb ďakujem, ne? A podľa mňa, že dal misklik, lebo chcel, podľa mňa, že jumpscare dal štetku. Začni písať. I know how you must feel. Lost, Nenávidím to. alone, Hopeless. hopeless. You probably deserve it. But even for you, there is still a way. Videl som to, máš, A way videl to som. bring it all back. The one precious thing you ever truly desired. Finish it. A kde som? I am in the kniha? Hello. Potkaň. We would like to ask you. Gigermeister. Referencia na mňa. Botázka. Sú zoberňa. Nech povedz znovu, že keď chce hodnotiť hororovky, tak nech si ich aj zahra a nie, že ich kúkne za bieleho dňa od takoho. Mne zajímá Snowman, ty si proste prehral. Keď tá dal chorov, že už to je kam sračka. Už to už nemá šancu. Jaká kuchňa, kamo, v kuchni majú obraz, kamo, toto je bangerovica. Ale to už tam majú chapter, čo som písal, že je najlepší. Jo, takže majú na chapter, hej. Figured you'd be up on. A to ja ako hrám, aj keby, že ona keď píše knihu, a ja ako hrám, hej. Tú knihu. Čo napíše. Či jak tomu chápem, tak ne? Dobre. Jablko. Boha. Co se má?
štvrtku nemôžem ochrať na pozadie, lebo som nechal. Dobre, ale zadní, nechcem mal zadní. Pohodlno sa Tam, nehnevám. Nie, to nič. Ja sa I'm sorry for yesterday. Myšlo pôjde čisto dobrovoľné. Veľa vecí ten typek tu má, kamo, to je strašné. The hell did they fuck up the length? Spachneme zachod, v sirenu. Treba, že to bol obchatný ten záchod, kamo. Fuj. Oj, pivnica, nie. I didn't touch the workshop. Hore môžem ísť? So Počkaj, takže keby 2016 hra na predná verzia je iba chapter 1, hej? To je ten maľar. A 2023 má dve verzie, hej? Že dve chaptere. Opí, môžem zahrať. Jaj, už mi chcelo dať po palcu. Určite. No. Hello. To nie. Čo tu máš? Všetko pokradem, kamo. Let me ask you. Telefon. Pevná linka, kamo. Bomba. Fuj! Puška, kam beriem. Farbičky, nie to sú všetce. 2023 má ešte... Pri dvojku, čo je tuším. Direktor a to... Aha, a to neviem, či mám 2023 verziu. Ja neviem, ako som stiahoval presne. Kulčenzis. Keď hovoríš, že najlepšie proste mať... Maliar. Tak neviem, či sa mi oplatí. Oj. Čo proste bere kamo random vec, kamo, ktorú našla v šuflíku. Joj. Okay. A čo vlastne robím v tom dome, mi povedz? Tam pre dobrý pocit. Jaj. Sa random posledný dom, kamo, že inšpirácia do na knihu. Že I was in the house and the Maliar killed me. You know? Čo tu? Some. Hello. Som možno aj púkavé skrinky nepreber. Ja som taký vandrak, nie? Všetko posatvára nemá kamo čistý žid. Čo tu máš? Či by som myslel udzigel stadi. No, this is private. Ako stalo sa ti, že by ti takedy vytekol análny út? Nie. Prečo? Ja že maľovať budem. Joj. Všetko ma kamo sklame. Ja si myslím, že na milión Vidíš, na čo hráš taký také kamo hry? obraz, ktorý potom ožije. Na čo Two hráš také hry souls, potom? so Ja som passionate. back, bol som si So pôvod, čo som talented. meškal
Yet 10 they minút wanted iba. to build Inak tie something príbehy so väčšinou navádzajú na seba. ordinary. A tá maľarka, keď hovoríš A najlepšie. home, a wife, a family, peaceful Ale life, časovaná bomba betrayal of týka. everything that made them both artists. And yet, Yet, they clung to it. Chalci, vy alkoholici. Kde som teraz, kamoša? Tu som nemal ani byť. Portlo má, už zamknuté. Chalci, dobrú chuť k pivu na zdravie. Ale neprehájajte to s ním, akože, hej. Oteľ potiaľ. Čiže jeden som urazený, lebo som mi ho urazil, že hraje hororové hry cez deň. We are truly thrilled to hear that you. Zavri okno, však páda, ty debil. Kucho, jebe ti na hlavu. Aha. Oscar Wilde. Dobre, kamo, knihu udzigala, kamo, ale také šperky neudziga, proste načo. Že by dala dosť založne. Ale knižku od nejakého žida to proste, hej. Teraz budeme mi nezazne. Ty kokot. Kam ja som sa reálne fakt zľakol, že dvere sa otvorili od druhej strany. Čiže neviem, či to bude dobre nápad to hrať. They don't understand what it takes to make a good painting. The work doesn't start with the brush. Asi kus maľby mám, či to je kuchmaru. I can't remember the last time I Ty wore otázka. these. Som aj nevedel, že taká referencia tam, jaká referencia? Čo to bolo? Teraz un pescare. To je taká kniha. Aj kľúč zase treba. Jaj, fú, na všetko kľúče, kamo, normálne Resident Evil. Panty ti chlapec dajak nefungujú, možno ti ich opravím, vieš, taký si otvára sama skriňa, to je zlé. Dobre, kamo, už druhý obraz. Ten istý. Prosím. Štece som našiel. Now, a tiny bit to the left. Yes, just like that. Hold that pose. Už taký, aký by natrgovaný som bol. Ježiš. Never forget. Oh, okay. Oj, oj. Toto čo? Jebe ti na hlavu. Čo sa tu deje? Nepáči sa mi to, čo tá hra, nepáči sa mi. Savings. Kurwa. I think I have the music for all the paint. Fuj, škaredý si. Bože, ja som sa prepadol pod zem. Kouty hrače. Zase, komu čo mi dali nejakú, som dali nejakú namáhu, ale sa byli také iné obrazy, ale proste... Dejí sa sú všade.
Proste narcista, ten Maďar. Maďar. OK. Sorry I haven't written in a while. I've Strafil. been Prosím ťa, ak ma breakne, kamo, normálne práve ľavý direkt na hlavu a konečná. To sa tešíš? Look closer. Ale že look closer mi píše, takže musím tak pozrieť. Bože. No matter what we did, the fireplace just wasn't enough to warm this room. Čo sa deje, kamo? Aha. Sechs. Okay. 9 and 4. Don't be scared. It's just a book, Birdie. Útočí. Chat. Demon. Ako je to také snom, je to také lineárne, vieš, že proste pojeme jak v Outlaste, alebo to je také jak Visit, že musím pobehať po celom dome, aby som proste čo našol. Lineárne. This is fine. This is good. These are great conditions. I can finish it. I can. I will. I need to. For all our sakes. For our family. Bože, kamo, čo má s tými pantami ten debil? For a family? Or just for you? Go on, tip the scales. Okay. Ja čakám, kým bude vysť zľave na Steame a idem platinovať. Čo tam myslel platinu, kamo? Čo potrebuješ zrobiť? Nerob tu demonické one. Which color should I choose? Takám kalinkovú color. Kamo. The green of her eyes. The red of my paint. Už mám povedať počas hry a pár vecí treba fakt, že pozrieť guide, ja. Diga, nacistická fotka. Čo rančíš? Serus. Kde si bol? Sprcha. Povedal som si nevšimol, že si to ani nebol ani. Okej. Tak keď ti nechývam, tak čo chápeš? To hororovku, vieš. Čakaj, jak si povedal, že jak sa to volá túto hororovka? To už hrám? Hej. Lies of Fear. Layers of Fear, a nie Lies of Fear. Scammer. To nejdem. Si myslíš, že čo A čo? pomáhať? Ja nie som proste C2 angličtinár, chápeš? Chápeš, to je v riti s tebou. Ne, ukonči svoj život, lebo v dnešnej dobe, keď nevieš angličtinu, si nič. Čiže asi na budúci stream už nebude zajtra, lebo Dano ma teraz mentálne zničil. Možno to aj teraz vypni, kamo. Vypni to. Asi vypíname stream, Dano ma mentálne zničil psychicky. To nie. Asi končíme. I think we should drop the decon. Aby ti židáci vybili oblaky.
She will break, prosím ťa, kamo, pome. Pome. U Dagestanského národa. Prvá hodina matika, potom máme 2 voľné, potom máme telesnú, potom, čo máme? Matika, toto, tak, ďalšia matika, nie, tam je ešte čo, anglina, či čo máme tam? To skam bude, že look closer? Matiku a potom slovinu. Čiže nie, kurva. Čo sa stalo, Matúš? Treba painting. Zvykal domácu, ale tak ako si nemyslí, že už robíme. Zrazu tu je painting a potom tu Šalená. není painting, chat. Sme cooked. This is wild. Oh my god. Čo treba robiť? I know into with you, so good, so good. I know we'll make you good, so good, so good, so good. Takže počkaj, ešte raz prečo taký urazený, lebo Snowy mu povedal, že hraje hororové hry cez deň. Bo to je asi druhá najkrajšia hra overall vzhľadovo a top 5 príbehovo tiež. Jo. Okay. Nehovorím nič, ale ja hororovky nehrám vôbec, to je to. Ja som ten typ fanúšika hororových hier, keď ich ja mám hrať, ale kúknúť si ich kúknem rád. Takže tak asi. Počuť tam taký painting na tej stene, kamo, keď tak pozriem, aha, vidíš, tam sú doors. A zrazu nie sú, kamo, proste je wild. Ja som tak preskočiť. Prečo ho to urazilo? Lebo proste... Neviem. Ja tu nikto nebude uražať. Zas kľúčenci strieľať si babi som... Ja! Kamo, hadanky proste horšie jak v Rezidentoch. Židáci. Že toto asi už na YouTube nepôjde. Čo to spelo ty, nie ja. No však. No. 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 Kajtanko, podľa teba 5000 V-Bucks je veľa? Je to požehnanie, by som povedal. Do píči. Nič, musím si zapnúť. Ja to prídem, kamo, tam treba taký uhol pohľadu dať. Fortnite Zone Wars si dám public. Proste ma to furt, to je tak, to je zvláštne. Čo si nemôžem krútiť, kamo? Bo to tu stojí proste. Čo by si sa chcel krútiť, kamo? Lebo... Všetko tu praska, kamo, všetko. So good, áno, ty. Locket. O tom, že typek má 6 palcov. Big Yahoo už tam a nemôžeš tak na internete. Ešte raz čo? Dano, skončil si Big Yahoo, už ťa má, Po jakom? nemôžeš tak na internete. S mi nepí pivo. To Matúš napísal. Kto to písal? Matúš istý alkoholik, Matúš Matúš je útorok, nepí pivo. 10 večer. Matúš ako kus kľúdom, kamo, že jeden pivec, bol jeden, hej, A toto keď bol jeden, to ja som páň. Matúš asi pojeme na protialkoholický, lebo to už nedáva zmysel. A? I have a new set. Less flashy this time. Kamo, typek nemá hlavu. To si čo dal, bo ja pivo myslel, XD. Matúš mal viac z toho, Matúš mal bielý hopšie prášok. Podľa mňa že taký mal. Je to Big Yahoo. No však dobre, ale ty si napísal, že Dano, skončil si Big Yahoo, už ťa má, nemôžeš tak na internete. Matúš.
Zistil som, že taký Big Yahoo ma má, ale takto je extra. Ešte raz, ticho. Dano, skončil si Big Yahoo, už ťa má, nemôžeš tak na internete. To som pochopil, že ťa má, ale... Nechápem. Neviem. Controllers. Bože, čo mám s tými onými paintami robiť? A ten už tam není, aha. Ten, aha, už proste nedáva ten zmysel. Takže len tento. Počkaj. Bože, ja musím povedať, že vidieť jeho hlavu. Alebo ešte také. V tom obraze. Taký uhol to musíš dať, ja viem, ale že s tým nemôžem ani pohnúť. Iba toto tam kamo proste je, vidíš? A! Pičus vyjebaný. Will this storm ever run out of rain? Dubai sú do Ferská, tam by si zahral. Čo dvojka už je. Ale No fakt? však fakt je dvojka, si kúpni. Subway City sa to volá, myslím. Tretí kus obrázka. How can two people? Dobre. Subway Surfers. Neviem, jak dvaja ľudia, Či neviem, čo boha. tam bolo. Zase sa zmenilo. Kedy by vyšlo, kámo? Čo? Kedy vyšlo? Dvojka? Hej, Neviem. sťahujem, kámo. Ja som fanúšik Subway Surfers. A na jednu to premeš, neprekoná to. Watch him drown. Dears. Deers. Footskill Deers. Och. Danú referencia na teba asi v hre. Či vy nevidíte asi. Ja sa približím kamo proste dvere, ktoré sú proste zazigané. My home is my castle. Locked inside, My home I am is my safe. castle. To je tak Danči zapísal. No proste referencia na teba, to si im dal povolenie? Nie. No vidíš. Chodí ich súdiť. Tu bude taká hadanka, už vidím kamo, že to čo položím a že sa len otvorí. Oh no. No. No way. Tu sme texty. Nemusím čo pejtnúť, iba neviem. Dobre, viem, že chodím. Tá počkaj, ja poviem naspäť. Už to je locked. Tá nič. Nevyšla moja taktika. Flaškin Delis. Tomu ver, tomu ver. Jebe. Že som flašku položil iba. Dobre, seka mi to. Čo ti seka? Tá pohoda. Daj. Napí sa. Ďakujem, Tomáš. Na zdravie. On tam má kamo rybu živú v šuflíku. Dobre, že toto už je ako znamenie. I hated it. Always felt as if it wasn't. Shut up. Nefunguje ti elektrika. Debil. No, pozri sa. Proste, on zdochol. Nežije. Dobre, čiže. Ryba žije. To je druhá. Dobre, proste ryba. O ma... O.
No way. Oh no. Oh no. No. No, painting? Yes, painting. Ešte jedna časť mi chýba. Dobre. Ja som si Nemáme spomenul, že som spolu, pudding proste robil. kreatívne, Ja lebo- čakaj. Mám 5 FPS. Dobre. The thought alone that the most beautiful piece of art doesn't have my name on it is killing me. In an unexpected... Čujem do pivnice. Prečo mi toto robíš? I have a responsibility. White. Finish it. This is not good, chat. Až teraz tam kamo za chlapa. Nič, to ma nebaví. No, dobrú chuť s nomi. Padá za 10 damage. Keď si už máš, keď máš pudding teraz pri sebe. Užívaj. Som si myslel, kamo, že taký smrtený debil. Čo, chvíľu idem. Užívaj na čas. Dobre, saving tam zdochni, kamo, nepoď mi tam, bo keď neprídem, máte v rici. Linen. Anyone can paint on a linen canvas. I am not anyone. Nemám kľúčenzis. Nemám ísť naspäť ku tej kamo mentálne stabilnej žene. Už tu nič není. Psa. A teraz pozri kamo kuzlo. Zavriem dvere a otvorím ich. To nič. O tej... Čo? Čo? First, I looked for a can. Nie je tu kľúč. A môžem ísť preč. Hej. Teraz už tu? V tej miestnosti, nie? Painting. Čo stalo? First, I looked for a canvas. Moths. Ježiš, také listy zbieram kamo Collector Edition. I had. No, this. I hereby resign from service. Nemôžem otvoriť boxík? Tač. I can't stand. A teraz budeme všetko, čo vidím, keby náhodou čo trebalo. Jak by si pochopil. Teraz zbieraš časti tela, hlavne rozvoj, že by si mal niečo...
You keep the fire in your office just to stop me, don't you? You hate me that much? Zvratené to je, chat. Don't push me away. Se neopakuje náhodou? This is my house. All I asked for was an... Suddenly, everything I find Ujo, páči mi relaxing vyrobil is a fajku. fire Ja hazard. verím, veď. No. Ty teraz. Ježiš. Defy death. Defy entropy. Defy the flames. Finish it! Dobre, a tu si myslím, že to proste utneme dneska. Dneska to myslím, že to bolo good. Alebo... Keľo hodín? 44? 44? Dobre, že sa to ešte dáme. Ešte dáme. Here are the calculations. Joj. Bože, ja sa zbieram kusy obrazu, či čoho, či kože, či jakých chmári teraz. Oba to, jak budeš hrať, tak buď skončíš ako narcista, alebo dokážeš odotovať. No, co víš, z Globus. Let's talk about this. The life of painting. The soul. I need it. I need it to be perfect, striking, vibrant life. Life. Life, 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 fire! Kamo, čo mám s tými pantami, kamo? Why did you stop? That tune was... Nie. Here are the... No ešte dneska hrá so mnou Maťo ináč. V Discorde sme spolu. Počujete ho možno pozadí. Čo, Maťo? Maťo, čo to zdraví? Ináč. Kebyš teraz povedal, že čau. Ty kokot. Mne sa páči, že akurát 300 krát okolo toho obrazu každý prešiel, vždy tam bol, vždy tam ani sa nepohol z toho miesta, keď tam príjem ja, to digne. To je proste, porovnajte si kuty. To sa také sa neporovnáva. Chápeš? Oj. Boha, kamo, ako väzu berem, kamo, normálne, aký by som zmiel diavú linku. Tuto typka, čo zhorela. Tam kľúč nemôžem dať. Môžem.
I mean, I've seen Hrebeň you mám. in my house. Uj. Poďme. A ja ešte taký meč aspoň zoberieš sebe. Lice, mice, spawns, bloody... Podkaň. Lock. Koľko má cca hodín tá hra? Svietí lampa tu. Oh, stop looking at me like that. Nothing. They're getting... Má tu typek pase na patkanie a nie, nefungovala, kamo, keď to popehujú všade. Dva hodiny len? Debil. Teraz zavrem a otvorím. Nič. Jaj vlastne. Som sa putil. I always loved painting blood. Môžem ísť tiež? Is this the right door? You always wanted to have a huge garden. Green calmed your nerves, you said. Is this the right door for me? Poviem rovno. Neviem si vybrať, tak poviem rovno. Čiže kde? Doprava alebo doľava? Ľavo skús. Kamo, to sú strašné panty, či vám hovorím, to on má, neviem čo za panty, kamo je tu kupoval, ale tá. My som chcela ja také. Šiel priam ku dverom a sa mi hneď otvoria. To je dobré. Ja si mister, vždy treba ísť doľava. Či to sú proste panty. Ja neviem, skáľ ich proste kúpil. Something here? I need to fight the darkness. Čo mám? Sviečku takú. Ešte to mi treba. Tu prejdem. No excuses, no accidents, no weakness. Just fire from the depths of your soul. Finish it. Daj tam sviečku! Ahoj, Ahoj, Alex. Janko. Prejdeš? Volám. Čo je? I never wanted it to come to that. Ježiš, mám lampu. Here Čo we som mal are. zabíjať, kam to nič I není. will protect myself. Že save mod. Bože. Čakaj. Ako musíš to? Bola. Dobre, ja som to zakrikol. Since my last... Že splachol som 100 detí. Bože, Max to ako by sa mohol zmeniť už. Legendárne video. Ass up. I'm done. I'll do it myself. Why can't you understand? I'm working in here.
I thought it would be Pilko harder. mám. It should be Joj. hard. Na čo vlastne zbieram tutaj itemy, keď ich tak ich nepoužijem nikdy? Tie itemy rozhodujú o endingu, takže keď budem brať všetko. Tak by som mal teoreticky... Čo sa deje? Čo sa deje? Čo sa deje? Do piči. Až špilka je ženská vec. The only A teraz... Just beat it! A bože. Zempravnik song part pieni dajem stiel. Na mapách je dám bolieť. A melence surf, ty čuť sprašný. Tam ale typek celkom bohatý bol akože. Locked. Čo je? I needed to remove the flesh from the bone. Dobre, kamo, už viem, že budem mať zlý koniec, lebo berem všetko. Honey, what in the world are you Husle, kamo, všetko berem. To je GG. No sme tu. Painting miestnosť. To koster... Ja. No mali dačo. Kriste, pane, fuj. I needed to remove the flesh. First, Takže že 4-krát budem toto isté robiť, hej? Že by som to ukončil. OK. No toto myslím, že čas si utneme, lebo teraz to je akurát ten čas.